Ako náhle sa začneme zaoberať našou konzumáciou, začneme sa sami seba pýtať aj otázky, prečo konzumujem toľko veľa, prečo kupujem toľko veľa, prečo míňam toľko veľa peňazí. No a v dnešnom videu sa budeme baviť o tom, ako sa vzdať veci v štýle Zero Waste. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videá o vegánstve, low waste živote a minimalizme. Prečo je dôležité, aby sme sa vzdali vecí? Keď sa pozrieme na to, na každú našu jednu vec, zistíme, že každá naša jedna vec je vyrobená z nejakého materiálu. A tieto materiály sú zdroje. No a na výrobu a distribúciu našich produktov sa spotrebuje strašne veľa energie, čo je vlastne veľmi zlé pre naše životné prostredie. Ani si nedokážeme predstaviť, akú dlhú históriu majú naše veci, ktoré vlastníme predtým, ako sa dostanú k nám. Čiže ak vlastníte nejaké veci, ktoré už nepotrebujete, dajte ich niekomu. S tým súvisí aj môj ďalší bod. Ak máte nejaké veci a vy niekomu dáte, ušetríte tak zdroje. A to tým, že vy keď dáte tie veci preč, nepotrebujete si kúpiť nové veci, čiže ušetríte resources, zdroje. A tým, že tá osoba, ktorej ste dali nejakú určitú vec, si nemusí kúpiť tú vec v obchode. Čiže takisto ušetrí resources. Tým, že sa vzdáme veci, získame aj viacej času a viacej peňazí. Čím menej veci vlastníme, tým menej sa týmito vecami zaoberáme a môžeme sa zamerať na veci, ktoré sú v našom živote dôležitejšie. Peniaze ušetríme takisto, pretože kupujeme menej. Triedenie veci, vytrieďovanie veci a vyhadzovanie je aj mentálny refresh, čiže mentálne osvieženie. Naše miestnosti dýchajú, náš domov dýcha, naša hlava dýcha. A my získame viacej miesta a priestoru pre tie veci, ktoré sú v našom živote dôležité a na ktorých nám záleží. A tým, že máme viacej miesta a viacej priestoru v našom byte, máme aj väčšiu kreativitu. A to nám umožňuje robiť naše každodenné práce s ľahkosťou. Ďalšia vec je aj to, že vy nie len tým, že sa vzdáme veci v štýle Zero Waste, môžeme peniaze aj zarobiť. A to tým, že predáme veci, ktoré už nepotrebujeme. Ako je napríklad nábytok, elektronika alebo nejaké iné kuchynské mašiny, prístroje. Jeden z mojich najobľúbenejších spôsobov, ako rozdávať lásku a pritom sa vzdať veci, je to, že dáme priateľom, blízkym, známym. Samozrejme, že nemusíme niekoho nútiť, aby si vzal nejakú vec, ale môžeme sa jednoducho opýtať. Možno vlastníte aj také veci, po ktorých vaši blízki dlho túžili a teraz je ten správny čas dať im tie veci. Nie len to, že urobíte dobrú vec, ale budete sa aj cítiť lepšie, no a vaši priatelia, rodina, blízki budú šťastnejší. Ak máte vy nejaké iné tipy na to, ako sa vzdať veci v štýle Zero Waste, píšte do komentárov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak chcete vidieť viac na túto tému, alebo na témy, ako je low waste, minimalizmus, alebo vegánstvo, čítajte môj blog. Môžete sa pozrieť aj na môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ak myslíte zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na odber. A ja sa na vás teším opäť na budúce. Čaute!